Dobrý deň, dnes vám ukážem, ako si pripútate vajíčko pásom, tak, aby bolo pevne a bezpečne pripútané. Máme tu vajíčko Joy iGen 2, je to veľmi dobre riešené vajíčko, je tak približne rovnako riešené ako väčšina vajíčok, až na niektoré špecifické, takže ukážeme si to na tomto vajíčku. Takže ako prvé si zoberieme pás, ktorý si tento spodný ide cez vajíčko, cez ponad nožičky dieťaťa. Zacvakneme si ho a prestrčíme na oboch stranách cez vodiče pásov a utiahneme aspoň mierne. Diagonálny pás ide vždy poza vajíčko a cez navádzač za vajíčkom. Každé vajíčko to máme rôzne. A následne, čo je veľmi dôležité, je vajíčko zatlačíme do sedadla a do operadla. Pás poriadne utiahneme. Čo sa týka ručky vajíčka, každé vajíčko má polohu ručky inak určenú. Toto konkrétne vajíčko má mať ručku v tejto nosiacej polohe. Niektoré ju majú mať sklopenú dole, niektoré ju majú mať zapretú o operadlo. Je to individuálne, treba si vždy čítať manuál. Čo sa týka sklonu vajíčka, toto naše sedadlo je také pomerne rovné, čiže mám ho celou tou spodnou hranou vlastne mám ho celou spodnou hranou položené na sedadlo. Môže sa stať, že ak máte v aute šikmejšie sedadla, bude treba vajíčko troška lepšie napolohovať. Robí sa to tak, že predtým, ako utiahnete pás, si to vajíčko troška podvihnete a následne ho, mne sa to tu hýbe, poriadne pritiahnete, vajíčko sa nehýbe. Ešte čo som chcela povedať, je, že sklon vajíčka netreba preháňať ani jedným, ani druhým smerom. Väčšinou vajíčka majú na sebe nejaké čiary, ktoré nám určujú, v akom sklone vajíčko má byť. Toto konkrétne vajíčko, je to tiež vždy napísané v manuále, toto konkrétne vajíčko má túto takú modrú čiaru. Tá má byť vodorovne s podlahou auta. Čiže to je asi tak všetko.